Indícia je? Priamo k jadru veci. Pozor, začína to byť napínavé. Uvládam stroj času. Plastický chirurg. Sezam, opor sa. Ale nie je to náročné pre nás? Vôbec. Ty by si to uhádol, keby si bol na ja našom mieste. Ja už to aj viem dokonca. A ja. Takže je to show business? A ja poznám... Zdenku a mňa, no. Áno. A skús Čiek teraz niekoho. Čiek. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.